Bol som tam 8 dní a mal som tú česť a to šťastie, že som mohol vycestovať za v podstate najlepším skill coachom na svete, ktorý sa stará individuálne o takých hráčov, ako je Patrick Kane, Jonathan Toews alebo Jack Eichel a ďalší. A takisto spolupracuje pre organizáciu New York Rangers a takisto je trénerom pre rôzne akadémie a rôznych chlapcov od veku 8 až do 40 rokov. Takže tie jeho skúsenosti sú obrovské a ako som povedal, mne sa podarilo tam na 8 dní k nemu dostať. Aj keď to nebola lacná záležitosť, ale naozaj to stalo za to. A videl som, ako pracuje takýto človek. Bolo to obrovský prínos, pretože takéto veci, pokiaľ človek sa toho nezúčastní na vlastnej koži, tak to nemá kde vidieť a kde sa naučiť. Či už ide o strelbu, o korčulovanie, o stick handling a v podstate všetky atribúty hokeja, ktoré v podstate si moderný hokej vyžaduje a všetky tie veci a ten hokej sa posúva neskutočným tempom dopredu, je úplne iný ako bol pred 10 alebo 15 rokmi. Takže preto si myslím, že tak ako aj v každej inej oblasti, aj v hokeji, treba držať to tempo s tou dobou, pretože ak človek zaspínáva v rínoch, tak sa mu to vypustí a viac menej stagnuje a nikam sa neposúva. A preto si myslím, že toto, čo som videl a hlavne tie detaily, ma posunulo zasa úplne niekde inde a som rád, že síce to bolo krátko len na týždeň, ale naozaj strašne veľa vecí som si odniesol a zasa to chcem ďalej chlapcom posúvať a zdokonávať ich a im pomôcť. Bol by som rád, keby tí tréneri nebrali tieto akadémie, ktoré tu sú na Slovensku, ako nejakých konkurentov, pretože v zahraničí je to úplne bežné, že tie akadémie s klubmi spolupracujú. A myslím si, že to je úplne bežná vec, pretože tí tréneri majú 20 hráčov v mužstve a nedokážu sa individuálne každému venovať, aj keby chceli. Takže od toho sú tie akadémie, aby im v podstate aj tým trénerom v tom pomohli a myslím si, že mali by to tí tréneri brať ako partnerstvo a nie ako konkurenciu a myslím si, že navzájom sa môžeme od seba naučiť.